Co se mi nejvíc líbilo na e-shop, hele, za mě ty lidi, protože přijme, že tady jsou fakt jako našlápili ty lidi, zajímaví lidi, jsou ochotní jako sdílet, debatovat a to je za mě úplně nejvíc super. Co já osobně bych udělal, zaměřil bych se na detail produktů, těch hero, těch základních produktů, těch top 10 produktů. Je zajímavé sledovat, na čo to každý ten jednotlivec použil na nejaký iný spôsob, ako niečo zoptimalizovať, alebo ako sa na to dívať. Dá sa trošku vidieť, že tie konkrétne nástroje nie sú tak dôležité ako nejaká idea za tým, alebo ako to dokáže použiť a vyťažiť z toho maximum. Skôr mi príde zaujímavé to, že každý si v tom nájde to svoje, pre ten jeho biznis ako najdôležitejšie a to z toho dokáže ako vyťažiť úplne ako maximum a pomôcť si s tými nástrojami.